Mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Velební bratia farári, bratia a sestry tu v chráme Božom, ale aj vy, bratia a sestry, doma pri televíznych obrazovkách. Sme vďační Pánu Bohu, že vás môžeme pozdraviť z Ostrolúdskeho cirkevného zboru, z chrámu Božieho v Dubovom. Konáme tak na začiatku pôstneho obdobia, ktoré sa pred nami otvára. Každým rokom vstupujeme do tohto pôstneho času a v spoločenstvách i jednotlivo prežívame udalosti, ktoré sú spojené s umúčením a ukrižovaním Pána Ježiša Krista. Všímame si postavy a osudy ľudí, ktoré v tomto čase vystupujú do popredia. Premýšľame o ich motívoch a postojoch. Svoj život konfrontujeme s tými, ktorí Kristovi prevolávali Hosana, ale aj s tými, ktorí mu kričali ukrižuj. Aj tento rok vstupujeme do tohto pôstneho času, aby sme boli bližšie pri Kristovi, aby sme boli bližšie pri jeho láske, jeho odpusteniu, aby sme boli bližšie jeden druhému, aby sme sa na jeho konci spoločne stretli pod Kristovým krížom na Golgote a premýšľali o jeho nevinnej smrti na kríži. Dnešná prvá pôstna nedeľa s názvom Boj s pokušeniami nás v príbehu Ježišovho pokúšania na púšti vedie až na začiatok jeho verejného pôsobenia, keď ho Duch vyviedol na púšť, ako budeme čítať a počuť aj v dnešnom kázňovom texte. A tak s prosbou o Božie požehnanie a Božiu prítomnosť začnime tieto pôstne služby Božie predspevom O Ježiši tvoje umučenie. Tvoje umučenie
Sláva na výsostiach Pánu Bohu. Pán Boh, buď s vami. Pánu Bohu nášmu, v duchu a pravde pomodlíme sa. Svätý Bože, Otče Pána nášho Ježiša Krista, v pokore srdca skláňame sa pred Tebou. Ďakujeme Ti, že opäť môžeme prežívať túto pôstnu dobu, najmä však za tú milosť, ktorú si nám preukázal vo svojom Synovi. Skrze Neho nám naše viny odpúšťaš a v ňom dávaš vzor a príklad, ako máme premáhať z vody a pokúšanie. Nauč nás poznávať znamenia času, aby sme využívali príležitosť dobre robiť a odolávať zlému. Vyuč nás svojej ceste, aby sme chodili v pravde. Buď nám svetlom a silou, spasením a životom, keď o to prosíme Teba, nášho Pána, večne požehnaného. Dnešná svätá nedeľná epištola napísaná je v liste Jakubovom v 1. kapitole. Blahoslavený muž, ktorý vytrvá v pokúšaní, lebo keď sa osvedčil, príjme veniec života, ktorý zasľúbil Pán tým, čo ho milujú. Nech nikto nehovorí v pokúšaní, Boh ma pokúša. Veď Boha nemožno pokúšať na zlé, a ani on nepokúša nikoho. Ale každý je pokúšaný tým, že ho vlastná žiadosť zachvacuje a zvádza. Žiadosť potom, keď počala, porodí hriech, a hriech vykonaný splodí smrť.
Dnešné sväté evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Matúš v 16. kapitole. Odvtedy začal Ježiš Kristus svojim učeníkom poukazovať, že musí ísť do Jeruzalema a že musí mnoho trpieť od starších a veľkňazov i zákonníkov a že musí byť zabitý a v tretí deň vstať z mŕtvych. Tu ho vzal Peter a začal ho odhovárať. Nech ti je Boh milostivý, Pane, to sa ti nesmie vstáť. On sa však obrátil a riekol Petrovi: Choď za mňa, Satan, na pohoršenie si mi, pretože nemyslíš na veci Božie, ale na ľudské. Vtedy riekol Ježíš učeníkom: Ak niekto chce prísť za mnou, nech zaprie seba samého, vezme svoj kríž na seba a nasleduje ma. Lebo kto by si chcel zachrániť život, stráti ho. Ale kto by stratil život pre mňa, nájde ho. Veď čo osoží človeku, ak získa hoci celý svet, ale utrpí škodu na duši. Alebo čo dá človek ako protihodnotu na vykúpenie svojej duše?
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Milí bratia, milé sestry, z úcty k Božiemu slovu povstaňte a vypočujme slová písma svätého, ako ich máme napísané u evanjelistu Matúša v 4. kapitole v 1. až 11. verši takto. Potom duch vyviedol Ježiša na púšť, aby ho diabol pokúšal. Keď sa 40 dní a 40 nocí bol postil, nakoniec vyhladol. Tu pristúpil pokušiteľ a povedal mu, ak si syn Boží, povedz, nech sa z týchto kameňov stanú chleby. On však povedal, napísané je, nie samým chlebom bude človek žiť, ale každým slovom, ktoré vychádza z úst Božích. Na to vzal ho diabol do svätého mesta, postavil ho na okraj nástrešia chrámu a povedal mu, ak si syn Boží, zhoď sa, veď je napísané, anielom svojim prikáže o tebe a zachytia ťa na ruky, aby si nohu neurazil o kameň. Ježiš mu povedal, opäť je napísané, nebudeš pokúšať Pána svojho Boha. A zase ho vzal diabol na veľmi vysoký vrch, ukázal mu všetky kráľovstvá sveta a ich slávu a povedal mu, toto všetko ti dám, ak padneš a budeš sa mi kláňať. Tu mu povedal Ježiš, odíď Satan, lebo je napísané, Pánovi svojmu Bohu budeš sa kláňať a len jemu samému budeš slúžiť. Vtedy ho diabol opustil a hľa pristúpili anjeli a posluhovali mu. Amen. Toľko je slov písma svätého. Milí bratia a sestry, tu v chráme Božom, vážení televízni diváci, tento týždeň minulo 40 dní od začiatku kalendárneho roka. Za 40 dní sa toho môže udiať veľmi veľa. Pre niekoho tieto dni ubehli ako voda, inému sa možno zdalo, že čas sa ani nehýbe. Rozdielne plynul čas tomu, kto ležal na nemocničnom lôžku a ináč zasa tomu, kto chodil každý deň do zamestnania. 40 dní na dovolenke to by bola celkom príjemná predstava. Avšak 40 dní, teda vyše mesiaca, v duchovnom zápase, to už taká príjemná alebo samozrejmá predstava nie je. 6 týždňov na rozpálenom piesku, slnku, obklopený prázdnotou a vanutím vetra. 6 týždňov modlitieb, rozjímania, hľadania. To nám, súčasným, moderným ľuďom, pripadá ako strata času. A predsa sa objavil niekto, kto to za stratu času nielenže nepovažoval, ba dokonca tých 40 dní na púšti bolo pre neho veľmi dôležitých, pretože to bola súčasť jeho vykupiteľského diela. Novozmluvná udalosť pokúšania Pána Ježiša Krista na púšti nás spája s prvými stránkami Biblie, kde aj ku Adamovi prichádza pokušenie. Otvára sa pred ním možnosť rozhodnutia ísť cestou Božou alebo ísť cestou bez Boha. Boží dar slobodnej vôle sa zrazu pre neho stáva možnosťou ku zlyhaniu. Musí sa rozhodnúť s Bohom či bez Neho. A Adam plný túžby zakúsiť, ako chutí tento svet, príjma to jablko, aby z neho odhryzol. Človek tak po prvýkrát nenasleduje Božiu vôľu, ale vôľu kniežaťa tohto sveta. Pekne nám o tom hovorí apoštol Jakub vo svojej epištole, ale každý je pokúšaný tým, že ho vlastná žiadosť zachvacuje a zvádza. Žiadosť potom, keď počala, porodí hriech
a hriech vykonaný splodí smrť. Bratia a sestry, Pán Ježiš neprichádza do rajskej záhrady, ale na púšť. Aké iné miesto na zemi viac symbolizuje smrť, zánik, prázdnotu ako práve púšť? Už nie pokušenie v bezpečí rajskej záhrady, ktorej vládne Hospodin, ale na pokušenie na púšti, na mieste, ktoré akoby symbolicky zobrazovalo, kam to človek dotiahne, keď sa rozhodne žiť bez Boha. Na mieste, na ktorom sa ani Kristus nestretá s Bohom, ale so samotným diablom. Bratia a sestry, tento príbeh sa bytostne týka aj nás. Nie je to len Adamov či Kristov zápas, ale aj zápas nás samých. Aj my sa v každej situácii života rozhodujeme, či pôjdeme s Bohom, alebo bez Neho. Či sa ku Nemu priznáme, alebo ho poprieme, a teda vlastne určujeme aj to, aké ovocie našich rozhodnutí budeme zberať. Aby sme sa vedeli zodpovednejšie rozhodnúť. Aby naše rozhodnutia neboli povrchné, či nebodaj chladné, jednostranne racionálne, ba dokonca vypočítavé, ale aby pri tejto voľbe bola aj hlava, aj srdce, ba aj Boží duch, pozýva aj nás Pán Ježiš Kristus do ticha púšte. A že je to pozvanie veľmi vzácne, veľmi užitočné, o tom sa budeme môcť presvedčiť, ak stíšime svoje srdce aj svoju myseľ. To naše ďalšie uvažovanie usmerníme do takých 3 bodov, bratia a sestry. V tichu púšte môžeme poznávať svoje slabosti. A hoci sme diablom pokúšaní, v tichu púšte sme aj Bohom uzdravovaní. V tichu púšte môžeme poznávať svoje slabosti. Pán Ježiš prichádza na púšť, prichádza, aby sa vzdialil tomuto svetu, aby všetka tá vrava a hluk tohto sveta v jeho srdci aj v jeho mysli sa utíšili. Aby všetky myšlienky pomaly usadli tak, ako usadá rozvírený morský piesok na dno a zostáva len čistá, číra voda. Pán Ježiš sa obracia do komórky svojho srdca, mimo vravu zástupov, aby v tichu púšte pohliadal za tú viditeľnú podstatu vecí. Aby týmto poznaním posilnený bol pokušiteľom aj preskúšaný a aby bolo preskúšané jeho zakotvenie v Bohu, jeho vernosť a láska k svojmu nebeskému Otcovi. Poďme aj my na púšť za Pánom Ježišom, aby sa aj naše myšlienky poznačené týmto svetom upokojili a aby sme jasnejšie videli kontúry nášho života i tohto sveta. Aby sme jasnejšie videli príčiny našich problémov a aj ich možnosti riešenia. Pretože vo vrave, ktorá prúdi našou mysľou i našim srdcom, nedokážeme vidieť toľko, ako v tichu púšte. Nie je pritom dôležité, či na púšti fyzicky sme alebo nie, ale či to ticho púšte vie preniknúť naše srdcia a mysle. Práve keď v tichu rozjímame nad stavom tohto sveta, zdá sa nám, ako by súčasný človek bol v nejakom tranze naháňania sa, z ktorého nevie uniknúť a vymaniť sa. Mnoho ľudí dnes naozaj nemá veľa priestoru na to, aby si našli čas pre tichú chvíľu. Ba dokonca je mnoho rodín, ktoré s ťažkosťami hľadajú priestor a čas preto, aby vôbec mohli byť spolu. Ale na druhej strane vidíme aj ľudí, ktorí radšej aj nejakú tú voľnú chvíľu zaplnia horúčkovitou aktivitou. Prečo? Čo by sa v tej chvíli s nimi mohlo udiať? Mohlo by sa stať, že pred ich očami, v ich mysliach sa objavia
ich slabosti. Staré či nedávne nevyriešené problémy, výčitky, zlyhania, a to všetko je bolestivé. Nie práve toto je prameňom toho mnohého súčasného naháňania sa, útek pred bolesťou, ktorá je hlboko v mojom srdci, v mojej duši? Ale čo keď je to jediná cesta uzdravenia, stretnúť sa so svojimi slabosťami? Totiž práve naše slabosti sú tou bránou, ktorou môže prichádzať diabol, aby nás biblickým slovom povedané pokúšal. Aby nás preskúšal, koľko je v nás oddanosti Bohu, koľko je v nás viery či lásky. Ticho púšte nám dáva možnosť poznať tieto brány, aby sme boli ostražití pred tým, ktorý, použijúc slova apoštola Petra, obchádza ako revúci lev, hľadajúc, koho by zožral. Podobne pokušiteľ obchádzal aj okolo Pána Ježiša, ale samotné pokúšanie nastalo až po 40 dňoch. Až po 40 dňoch pôstu, modlitieb, po 40 dňoch ticha, až potom prichádza pokušiteľ. Nie, že by Pán Ježiš nedokázal prehliadnúť diablovo konanie aj skôr, ale akoby až po tých 40 dňoch bol pripravený prehliadnúť príčiny troch hlbokých problémov v tomto svete. Problém obživy, na ktorú je život človeka bytostne naviazaný. Problém ľudského ega a egocentrizmu, ľudskej veľkosti a malosti, túžby mať a vlastniť. A napokon otázka toho, kto je vlastne vládcom v tomto svete. Aký kurz má tento svet nastavený, komu sa teda kláňať? Pán Ježiš nielenže prehliadol diablové pokúšanie, ale bol aj schopný sa s ním a najmä s jeho mocou konfrontovať. Tie tri otázky, ktoré mu diabol dal, neboli len nejakými vecnými otázkami okolo idúceho intelektuála. Ale v týchto otázkach sa na Krista oboril celý protibožský svet. Krista však nezachvátila a nezviedla jeho žiadosť, ako to bolo u Adama. Jeho srdce zostalo nepoškvrnené hriechom. Preto aj my s Pavlom vyznávame, veď nemáme veľkňaza, ktorý by nemohol cítiť s našimi slabosťami, ale máme veľkňaza podobne pokúšaného vo všetkom, ale bez hriechu. Preto mohol Pán Ježiš kniežaťu tohto sveta odpovedať, nie samým chlebom bude človek živý, ale každým slovom, ktoré vychádza z úst Božích. Nebudeš pokúšať Pána svojho Boha. Pánovi svojmu Bohu budeš sa kláňať a len jemu samému budeš slúžiť. Vždy je tu, bratia a sestry, tá Božia alternatíva, hoci prvá častokrát prichádza lákavá alternatíva kniežaťa tohto sveta. Ponúka sa rýchlo, jednoducho, lákavo, zdanlivo, bez problémov, ale prichádza, aby sme v našom živote našimi rozhodnutiami a vyznaniami popreli Boha. Aby sme povedali, že Boh nie je v našom živote potrebný. Ale ak to urobíme, poprieme samotnú podstatu toho, kým sme, pretože v každom z nás prúdi ten Boží dých života, ktorý do nás dýchol Boh. Bez tohto by nič, čo jestvuje, nejestvovalo ani jeden z nás. Či budeme na púšti, bratia a sestry, či na akomkoľvek inom mieste, každej životnej situácii je obsiahnuté aj požehnanie, ale zároveň aj pokušenie. Aj v cirkvi na jednej strane môžeme príjmať Božiu milosť, odpustenie hriechov, môžeme sa vzdelávať v Božom slove, no na druhej strane môžeme byť v pokušení, namýšľať si, že sme niekto viac ako ostatní, pretože sme možno výrečnejší,
pretože sme pre cirkev viac spravili, pretože si nás iní ľudia vážia. Možno máme viac peňazí. A tak máme k dispozícii oveľa viac možností, ako spraviť z tohto sveta lepšie miesto. Ale na druhej strane sme v pokušení, že nám mamona opantá srdce a že naša životná cesta sa odkloní od plánu, ktorý do nás vložil Boh. Možno máme veľkú moc, sme vo verejnej funkcii a znovu máme úžasnú možnosť ovplyvňovať dianie spoločnosti, spoločenstva, životy mnohých ľudí. Avšak zároveň prichádza aj pokušenie a túžba ovládať, túžba manipulovať, pokušenie vidieť len seba. Možno naopak. Žijeme vo veľmi skromných pomeroch, čo nás môže naučiť pokore, skromnosti, šetrnosti, čo sú úžasné dary, ale zároveň nás to môže vzviesť ku závisti voči tým, ktorí sa majú lepšie ako my. Možno máme tvrdú prácu a robíme v tvrdých, nepríjemných podmienkach. To nás môže naučiť usilovnosti, pracovitosti, vytrvalosti, ale na druhej strane je tu aj pokušenie chladu, bezcitnosti, tvrdosti. Aj naopak, možno máme dobrú prácu. A to nás môže naučiť vďačnosti, radosti, spontánnosti, ale zároveň je tu aj pokušenie lenivosti, povrchnosti a pohrdania tými, ktorí sú vo svojej práci zodpovední. Pán Ježiš nás dnes pozýva na púšť, aby sme tieto možnosti v každej situácii života rozpoznali a múdro sa rozhodli. Aby sme v tichu púšte mohli byť Bohom uzdravení. Nielen v súčasnej dobe, ale v každej epoche znie z ľudských úst a srdc otázka. Prečo je na tomto svete tak veľa utrpenia? Prečo je Božia moc tak málo účinná? Prečo Boh nezasiahne proti nespravodlivosti, proti bolesti, proti utrpeniu? Bratia a sestry, aj pôstny čas nám predstavuje a ukazuje predovšetkým Krista trpiaceho, umúčeného a ukrižovaného. Ukazuje nám ho ako toho, ktorý musel prijať cestu utrpenia a umúčenia, cestu slabosti ako cestu Božiu. Ako toho, ktorý sa svojim svätým životom dotkol rán tohto sveta, aby mohli byť uzdravené a aby v týchto ranách mohol začať pôsobiť Boh. Aby mohol Boh tento svet uzdraviť. Prečo teda toľko utrpenia, bratia a sestry? Je Božia moc tak málo účinná? Problém je práve v našej voľbe. Problém je v tom, že nie sme ochotní výjsť do ticha púšte a započúvať sa do náreku našej duše a srdca. Nie sme ochotní vidieť naše slabosti a bolesti, ktoré Boh túži uzdraviť. Napriek tomu, že sme tak veľmi odvážni, suverénni v tomto svete, napriek tomu sa tak často bojíme vpustiť Boha do svojho vnútra. Bojíme sa Jeho svetla. A preto sa môže zdať, že Boh nekoná alebo koná slabo. Ale to nie je pravda. Boh je v každom čase pripravený dotknúť sa našich rán svojou uzdravujúcou mocou. Boh je pripravený byť so svojou pomocou s tebou, keď sa chceš ty uzdravujúco dotknúť rán svojich blížnych. Pôstny čas je jedinečný v tom, že nás pozýva stretnúť sa s našimi vlastnými slabosťami a posilniť sa poznaním, že Kristus je s nami aj v našich slabostiach, ba že za slabosti hriechy sveta bol ochotný umrieť na Golgote. Kresťanská cirkev, vychádzajúca zo židovskej tradície, vidí Krista ako obeť, ktorá je prinesená Bohu za hriechy ľudí. Už nie jednotlivo,
Už nie za 1, 2 konkrétne hriechy, ale za všetky hriechy ľudstva ho vedú ako baránka na zabitie. Boh ľuďom ukázal silu svojej lásky vo svojom synovi, Ježišovi Kristovi, práve na kríži. Ukázal, že jeho moc sa v slabosti dokonáva, v slabosti sa završuje, v slabosti je najväčšia. Otvorme preto Bohu naše srdce, nebojme sa mu ukázať naše slabosti a hriechy. Pozvíme Boha, aby uzdravil naše duše, aby púšť našich srdc opäť premenil svojou prítomnosťou na rajskú záhradu, teda kráľovstvo Božie. Veď tam, kde prichádza Kristus, tam sa aj z púšte stáva sväté miesto. Preto pamätajme, že v tichu púšte môžeme poznávať naše slabosti a hoci sme diablom pokúšaní, v tichu púšte sme aj Bohom uzdravovaní. Amen. Skloňme sa a k Pánu Bohu, duchu a v pravde, takto volajme. Drahý Pane Ježiši, v spoločenstve veriacich ľudí ťa oslavujeme a obraciame k Tebe naše duchovné zraky. S hlbokou vďakou za Tvoje dielo lásky modlíme sa ku Tebe a prosíme, osvieť nás svojim svetlom, rozožeň všetky temnoty našich srdc. Prosíme za všetkých, ktorí v bludisku tohto sveta sa Ti stratili a nevedia nájsť cestu domov. Skloň sa ku nim. Pomáhaj nám v našom duchovnom boji, aby sme ani v ťažkostiach života nestrácali vieru, nádej, lásku. Očisti a pozdvihni naše srdcia i duše. Pomôž odhodiť bremeno hriechov a ťažkostí. Zbav nás všetkej náhodnej útechy, ktorú dávajú stvorené veci, lebo nič stvorené nemôže utíšiť našu túžbu po Tebe. Spoj nás so sebou neporušiteľnými putami lásky, lebo len Ty sám postačuješ pre toho, kto miluje. Amen. A spoločne, bratia a sestry, slovami modlitby Pánovej volajme: Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Povstanúc, príjmite požehnanie. Milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia a účastenstvo Ducha Svätého nech je a nech zostáva so všetkými vami teraz i na veky vekov. Amen. Som dieťa Božie. Tak veľkú lásku Boh mi preukázal v tom najmilejšom svojom synovi. Tak útlou páskou so sebou ma zviazal. O, kto tu milosť dostač vysloví. Od hriechu obmyl ma pri krste svetom. Mňa ako otec dieťa zaľúbil. A v sľube láskou prenesmiernou vzňatom mi milosť, spásu, život prisľúbil. Kde vzácnejšie je nad tú milosť Božie, som dieťa Božie.
Som dieťa Božie, keď stras sa hlási a keď služba mrakom na života sa nebi rozloží, nádeje hviezda stráca sa pred zrakom a púť po tréni vedie, pohloží. Tu privolám si, ja som Božie dieťa, to útechou mi, liekom v ťažký čas. Nádeje lúče hviezdne znovu svietia a tichne hneď i mlkne lkáňa hlas. A idem, bárc aj prestrenie a hložie. Som dieťa Božie. Som dieťa Božie, keď diabol, svet a telo z celej sily útočia na mňa, roztáčajú cieť, by do tejže mastivé polapili. Som dieťa Božie, zvolám z hĺbky hneď a preto musím byť v tých veciach, ktoré sú jeho. A hneď cítim, ako on po decku stiahol ruky a ho hore ku srdcu dvíha, zdvihol napokon. Keď on ma hájí, vrah ma nepremôže. Som dieťa Božie. Som dieťa Božie. Na jeho srdci ni smrť naposledy ma nepredesí. Zaspím sladkým snom. A bude koniec práce, boja, biedy. A nájdem pokoj prežiadúci v ňom. Na jeho srdci precitnem, keď bude hlas trúby volať pred súd najvyšší, a verím, nie je to odsúdenia v súde tým, ktorí sú tu v Kristu Ježiši. Ó, šťastný ten, kto v pravde rieknúť môže, som dieťa Božie. Som dieťa Božie a jestli dieťa, som aj dedič Boží a spoludedič Kristovi ste som. Ó, jakže zapäť o tom slávnom zboží, čo chystá detkam otec s dedičstvom. Hej, čo ho oko nikdy nevidalo a čo ho neslýchal sluch človeka, o čom sa srdcu nikdy nesnívalo, to chystá svojim milosť od veka. Ó, zbožie vzácne, nadovšetko zbožie, som dieťa Božie.
Milí bratia a sestry, vážení televízni diváci, dovoľte mi niekoľkými slovami sa vám prihovoriť a oboznámiť vás s históriou a súčasnosťou nášho cirkevného zboru. Ostrolúcky cirkevný zbor je známy najmä vďaka dvom okolnostiam. Jednak vďaka rodine Ostrolúckej, s ktorou udržiaval živé styky i ľudový Štúr, a tiež vďaka tomu, že Ostrá Lúka sa po šopronskom sneme v roku 1681 stala artikulárnou cirkvou. Doklad o tom, že Ostrá Lúka a jej okolie sa stali evanielickými, máme už z roku 1561, ale prvé meno tunajšieho kňaza bolo zachované až z roku 1588. Bol ním Ondrej Touris. V tom čase veriacim slúžil gotický chrám Zjavenia Pána, a to až do veľkého prenasledovania v roku 1673 a potom v časoch protihabsburských povstaní až do roku 1709. Vtedy generál Heister spolu so svojím vojskom vtrhli na Ostrú Lúku a spustošili chrám, ako aj rodinnú kryptu Ostrolúckých. Jedno z prvých nariadení bolo odobrať všetok cirkevný majetok evanielikom, druhým bol zákaz vykonávať služby Božie v chráme. Potom začal chrám pomaly pustnúť a v roku 1745 vyhorel aj s farou. V týchto ťažkých časoch sem prichádzali na služby Božie evanielici od Kráľoviec až po Očovu. Keďže nebolo kostola ani fary, evanielikov prichýlila rodina Ostrolúcka vo svojom kaštieli, a to až do roku 1742, kedy bol na Martina posvetený nový chrám Boží, vystavaný do 1 roka. Zaujímavosťou je, že tento chrám nebol drevený, ale murovaný. Avšak aj tento chrám bol na konci druhej svetovej vojny zničený ustupujúcimi nemeckými vojskami. Mohutná explózia poškodila väžu kostola a následne aj jeho ďalšie časti. Na stavbu nového kostola bola po vojne vykonaná aj zbierka, ale samotná stavba sa neuskutočnila. Až v roku 1976 bol postavený a generálnym biskupom Jánom Michalkom vysvetený nový chrám Boží, ktorý v obci slúži až dodnes. Pre potreby cirkevného zboru slúžil po vojne tento dubovský chrám Boží. Obec Dubové bola do roku 1710 filiou cirkevného zboru Bacúrov. V tomto roku bol vyhnaný evanielický farár z Bacúrova a tak Dubové i Bacúrov prešli pod Ostrolúcky cirkevný zbor. Dubovania však túžili po vlastnom chráme. V roku 1864 žiadali seniorálny konvent o povolenie stavby chrámu, ale súhlas nedostali. Napriek tomu na jar v roku 1866 začali so stavbou a už v novembri toho istého roku bol kostol aj s vežou posvetený. O rok neskôr senior na konvente chválil Dubovanov, že malá 232 dušová fília, pozostávajúca zo samých poľnohospodárov, si ani nie za rok postavila chrám Boží s vežou. Obrovská cena tohto kostola nespočíva v jeho architektúre, čistote tvarov či jeho jednoduchosti, ale v tom, že je svedectvom veľkej viery a lásky jeho staviteľov k Pánu Bohu. Ale aj tento chrám Boží bol v ohrození. Ustupujúce nemecké vojská ho tiež plánovali podmínovať. Avšak vďaka učiteľovi Samuelovi Bielkovi, ktorý sám intervenoval u nemeckého veliteľa, sa tento chrám podarilo zachrániť. Medzi ďalšie významné osobnosti, ktoré sú späté s našim cirkevným zborom, bez pochyby patria členovia rodiny Ostrolúckej. Najznámejšia z nich je Adela Ostrolúcka. Treba však spomenúť aj Adama a Štefana Ostrolúckých, ktorí sa zaslúžili o postavenie artikulárneho chrámu na Ostrej Lúke. Významnými osobnostiami sú aj kňaz,
skladateľ duchovných piesní a spoluautor spievníka Jozef Melcer, či hudobný skladateľ Viliam Figuš Bystrý, autor prvej slovenskej opery Detvan, ktorý na Ostrej Lúke pôsobil ako učiteľ. Ostrolúcky cirkevný zbor patrí do Zvolenského seniorátu a v súčasnosti patrí medzi jeho najmenšie cirkevné zbory. Zahŕňa 5 obcí, z ktorých v 3 sa konajú služby Božie. Od roku 2014 je sídlom Zvolenského seniorátu. Aj keď sme malý cirkevný zbor, máme bohatú históriu a s Božou pomocou robíme všetko preto, aby sme mali aj bohatú súčasnosť. A tak, pozerajúc do minulosti s vďačnosťou a do budúcnosti s prosbou, voláme: Ó Hospodine, pomáhaj, ó Hospodine, popraj zdaru. Krishna
svoje sveté umúčenie. Daj nám našich hriechov odpustenie. Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde poďakujúc, pomodlíme sa. Vďaku a chválu Ti vzdávame, Pane náš Ježiši Kriste, ktorý si nám ukázal cestu a spôsob víťazstva nad pokušením. Vzal si na seba bremeno našich slabostí a odolal si zlým zvodom. Poznal si trpkosť odriekania i márnosť túžby po veľkosti a snahe prekonávať seba. Bojoval si ten dobrý boj dôvery v nebeského Otca. Jeho slovo Ti bolo zbraňou, ktorá premáha všetky nebezpečenstvá. Nauč nás poznávať seba, aby sme nehľadali zaľúbenie v sebe a nezotrvávali vo svojich omyloch. Daj nám pamätať, že iba mocou Tvojho ducha môžeme prekonať každé pokúšanie. Otváraj nám srdce pre pravdu Tvojho slova a utvrdzuj ho medzi nami teraz i vždycky. Požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasni svoju tvár nad vámi a buď vám milostivý. Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj.
Milí bratia a sestry, vážení televízni diváci, služby Božie sa končia a tak aj my napokon podajme si ruky, rozíďme sa v pokoji a s radostným srdcom slúžme Pánovi. Amen.